Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde pracujeme s blokovým jazykom na stránke Robomisia. Aby ste sa v tom neutopili, tak práve v tom vám má pomôcť táto séria. Dostali sme sa do časti farebné rozhodovanie. Vytvorili sme alebo vyriešili sme level na žltej doľava a čaká nás level diamanty so signálmi. Tým signálom by mala byť táto žltá farba. Môžeme použiť 5 blokov, takže musí to byť nejaký chytrý program. Chceme sa dostať až na túto modrú farbu, takže dokiaľ je farba rôzna od modrej, budeme niečo robiť. Najnovšie by bolo letieť dopredu, takže musíme pozbierať aj tie diamanty. Ale ten let vpred tam bude, len využijeme tú podmienku ak. Pokud znamená ak natrafíme na žltú farbu, ak farba sa rovná žltej, tak budeme letieť smerom doprava. A potom by sme sa aj mali vrátiť naspäť. Takže leť vľavo. 5 blokov bolo spotrebovaných. Môžeme si vyskúšať, či to tak funguje. Je to presne tak. Žltá farba bola naozaj signálom. Môžem sa s vami rozlúčiť so slovom Vakata.